Vážení občania, milí voliči, ďakujeme. Hnutie Republika je vďaka vašej úžasnej podpore treťou najsilnejšou europarlamentnou stranou zo Slovenska. Je to senzačný úspech, ktorý je aj pre nás príjemným prekvapením. Ďakujem, že ste nám dali svoje hlasy. Je to pre nás obrovský záväzok a zodpovednosť, pretože si uvedomujeme, že svoje hlasy ste nám nedali kvôli našim pekným očiam, ale kvôli tomu, aby sme v Bruseli pracovali naplno pre Slovensko. A presne to aj robiť budeme. Mrzí ma, že tieto voľby vyhrali progresívci. Na druhej strane ma však teší, že vyhrali len na papieri. Majú síce prvé miesto a najviac europoslancov, ale za Slovensko bude ich hlas v menšine. Mrzie ma tiež prepadnuté hlasy drobných vlasteneckých strán, ktoré odmietli našu verejnú ponuku na spájanie síl. Spájať sa teda nechcú, vedia, že nevyhrajú, ale aj tak za každým vždy kandidujú. Viete, čoraz častejšie sa zamýšľam nad tým, že prečo to vlastne robia. Či za tým náhodou nie je nejaký zámer alebo objednávka trieštiť vlastenecké sily za každú cenu. Gratulujem aj ostatným zvoleným poslancom zo Smeru a Hlasu. Dúfam, že na úrovni Europarlamentu budú naše vzťahy korektné a že v zásadných veciach budeme držať spolu, držať za Slovensko. My z Hnutia Republika sa určite o korektnú spoluprácu snažiť budeme. Chcem sa týmto poďakovať aj všetkým kandidátom, členom a funkcionárom hnutia, ktorí pomohli v kampani. Boli ste úžasní. Ďakujem aj nezávislým kandidátom, ktorí boli spolu s nami na kandidátke Hnutia Republika a pomohli nám tak ponúknuť voličom naozaj komplexnú kandidátnu listinu, z ktorej si každý vlastenec mohol vybrať. Musím oceniť korektnosť a prístup týchto kandidátov a poviem úprimne, že som bol úrovňou našej spolupráce veľmi milo prekvapený, čo ma aj naplňa nádejou a optimizmom do budúcna. Myslím, že spájanie národných síl je vždy tou správnou cestou. Kampaň sme začínali v zime na úrovni sotva 5-6%, pričom za necelé 3 mesiace sme dokázali tento výsledok prakticky zdvojnásobiť. A to nie len usilovnou prácou, ale aj kvalitným programom, kvalitnou kandidátnou listinou a najmä úprimným záujmom pomôcť Slovensku. Milí priatelia, Hnutie Republika sa po dnešku stáva oficiálne europarlamentnou stranou. Na tento úspech sme hrdí, veľmi nás všetkých teší a povzbudzuje to ďalšej práce. Pevne verím, že v nasledujúcich parlamentných voľbách budeme už súčasťou aj Národnej rady Slovenskej republiky a budeme tak môcť posilniť hlas vlastencov a národniarov aj na domácej politickej scéne. V najbližších chvíľach nás teraz čaká preberanie mandátov, ale ešte predtým rokovania o vytvorení frakcie. Už teraz máme niekoľko pozvánok, ale čakáme však ešte na definitívne výsledky volieb v ostatných európskych štátoch, aby sme vedeli nejakým spôsobom posúdiť tie najlepšie a reálne možnosti. Verím, že sa nám podarí v Europarlamente vytvoriť silný vlastenecký blok a za nás, za Hnutie Republika prehlasujem, že sa určite o to budeme všetkými silami snažiť. Ešte raz teda ďakujem a prajem všetkým pekný deň.